Nie ja. Nie, že ja. Ja? Haló, čo sa to tu deje? Hádame sa, kto má teba najradšej. Ozaj? Hádajte sa ďalej. Nie ty ho máš rada. Nie ty. To teda kecáš. Nie ty kecáš. Ty si veď. Buďte tu ako doma. Vidíš táto? Môžeš tu grkať, mláskať a robiť aj chodiť ve Čo ty guľo? Zase Simpson? Nie, to sa len pochvaľoval svojho syna, aký je výnimočný a statočný. Nechce vás rušiť, ale myslím si, že do tohto tu Birela pridal alkohol. Áno. Teraz poďte, šéfe. Poďte, pán Burns, poďte. Ste tam skoro. Poďte, ešte kúsok. Páni, to je máte sprostý. tu. Ja ho zoberiem. Bart, Ešte mám. zastav. Určite zastav. Poďte. A vyhrali ste super. Áno, to je ono. Sláva už je po všetkom. Už sa môžeme chovať ako normálni ľudia. Ako normálni. Sme ako ten taký sprostý šéf. To mi je ľúto. Prečo? Pôjdem po tebe. Ďakujem. Ja prvá. Ja? Nie ja? Ja? Miláčik, nechceš, aby som mohla riadiť ja? Homer, a ja to už nezvládam sa povracať. To je ale smrad. Toto má dobeť birec kuchni, keby tak vedeli, že svoj pošlapal kvetiny. Homer, to je náš dom. Nie. Toto je tam aj tak na prd. Nechaj to tam takto. Lepšie, že? Daj to sem. Pane, všetci pacienti nám ušli. Ježišmária, stop, vypni to.